Ahojte, dnes sa dozviete, prečo pozitívne myslenie nie je vhodné na riešenie našich emócií a na spracovanie našich emócií. Everything changes. Viete, pozitívne myslenie niektorí ľudia chápu podľa môjho názoru nevhodným spôsobom, pretože sa s tým veľmi často stretávam. Zoberte si čisto myšlienkovú úroveň. Z myšlienkovej úrovne my dokážeme pozitívnym myslením toho ovplyvniť veľmi veľa v našom živote a môžu naozaj sa začať diať zázraky. Pretože z nášho myslenia práve vyplývajú emócie a pocity následne. No ľudia niektorí, a stretávam sa s tým pomerne dosť často, používajú pozitívne myslenie v rámci zakazovania si alebo potláčania svojich negatívnych emócií. Na začiatku by som chcel povedať, že zakázať myšlienku si môžeme a nie je v tom žiadny problém. To si môžeme zakázať. Tá myšlienka sa vyparí, vyšumí a ideme spokojne vo svojom živote ďalej. Ale čo ak príde negatívna emócia, emócia typu hnev alebo strach? Čo v tomto prípade? Akým spôsobom si človek dokáže pomôcť pozitívnym myslením? No je to veľmi obťažné z toho hľadiska, že my si myslíme, že môžeme tú emóciu takisto niekam vytlačiť a že tá emócia vyšumí. Ale ono to nie je pravda. Emócia, na rozdiel od myšlienky, sa nikam nestráca. Emócia sa dostane pôsobením pozitívneho myslenia iba niekam hlbšie. Iba tým, že si ju zakážeme, tak ju posuneme do nášho podvedomia, ale skôr či neskôr tá emócia z toho podvedomia vyjde von, vyjde na povr. A dobre viete, tí, čo ma sledujete už dlhšie, že práve v mojom prípade sa tie potláčané emócie prejavovali z hľadiska psychiky, z hľadiska panických atakov, z hľadiska úzkosti. Hej. Takže v tomto prípade ma nikto nepresvedčí o tom, že potláčať nejakú emóciu je pre nás správne a vhodné. A ja sa stretávam veľmi často práve s ľuďmi, ktorí sa snažia na základe pozitívneho myslenia vnímať svoje emócie ako negatívne, ako niektoré emócie ako negatívne. Odmietajú hnev, odmietajú strach. No ale ja sa pýtam, prečo? Nie je to vhodný spôsob na toto riešiť pozitívnym myslením a povedať si, že toto je negatívna emócia. Nie. V prvom rade, príjmite svoje emócie, pretože emócie potrebujete prežívať. Potrebujete si ich prežiť, potrebujete ich vyplavovať, potrebujete tú energiu, ktorá vzniká pri tých emóciách, dostávať zo svojho tela von. Zoberte si taký príklad. Spravíte hrádzu a budete zachytávať tie hrádzy vodu. A čím väčšiu tú hrádzu spravíte, tým v podstate je to vo váš neprospech a keď si nedovolíte odpúšťať tú energiu, no tak čo sa stane? No tak raz tá hráza pretečie, tá hráza vám praskne a príde ku katastrofe. A toto je podstata panických atakov. Kedy my to všetko nahromadené, čo máme vo svojom podvedomí, jedného dňa príde, zaklope nám na tú našu hrádzu a dostane sa von. A vtedy je to, verte mi, veľmi nepríjemná záležitosť. Takže v prvom rade treba tie emócie prijať. Prestať ich rozlišovať na nejaké pozitívne, na nejaké negatívne. Príjmite ich, sú to vaše emócie. Samozrejme, vznikli na základe niečoho, a to je moja tretia rada, choďte po príčinách tých emócií. Zamyslite sa nad tým. Každá jedna emócia, ktorá príde do vašeho života, vám nesie nejakú informáciu. A takisto nesie nejakú energiu zo sebou. Tak prečo by sme tú energiu a tú informáciu nemali využívať vo svoj prospech? A to je úplne jedno, či je to radosť, alebo je to hnev. Vždy to nesie informáciu a vždy to nesie nejakú energiu. Zoberte si, sú ľudia,
ktorí nechávajú plynúť, hej, svoje emócie, dávajú im priestor, ale nechávajú sa tými emóciami ovládať. To znamená, že sú labilní, že sú náchylní ku akejkoľvek emočnej zmene v ich živote. No potom tu máme ľudí, ktorí sa v rámci či už pozitívneho myslenia alebo v rámci svojho intelektu a podobne snažia na vedomej úrovni tieto negatívne emócie potláčať. To znamená, že si nedovolia ich prežiť, no ale potom sa s nich stávajú častokrát bezcitní a bez nejakej empatie pôsobiaci ľudia, ktorých v podstate nikto nemá rád. No a potom je tu tretia skupina ľudí, to sú tí múdri, ktorí pochopili, že svoje emócie potrebujú prežívať, potrebujú im dať svoj priestor, ale taktiež potrebujú kontrolovať ich výstup. To znamená, že sa nenechávajú ich ovládať. Nenechajú sa ovládať svojimi emóciami. No a títo ľudia chápu, že potrebujú tie emócie ventilovať. Že ich potrebujú prežívať a že si ich potrebujú dovoliť vôbec mať. A ako vždy, je to proste o tréningu. Je to skutočne naozaj len o tréningu. O ničom inom to nie je. Keď si to človek dovolí prežívať, tak zrazu zistí, že tie emócie nie sú ani pozitívne, ani negatívne. Ale sú to v úvodzovkách iba emócie. A keď si ich človek dovolí prežívať, dovolí si ich ventilovať, dovolí s nimi pracovať, tak sa dostáva na oveľa vyššiu úroveň svojho bytia, kedy skutočne chápe seba samého v úplne inom svetle. Kedy dokáže pochopiť, že každý človek je zraniteľný, každý človek má právo na to byť smutný a má právo prejavovať svoj smútok. Každý človek má právo byť na to šťastný a má právo prejavovať svoje šťastie. A každý potrebuje tú svoju emóciu naozaj spracovať na to, aby viedol spokojný a vyrovnaný a vysporiadaný život. Ja vám prajem všetko dobré. Majte sa fajn.